Dobrý deň, opäť raz vás vítam na prednáške z matematiky 3. Poslednú prednášku sme skončili tým, že sme si vlastne hovorili o plošnom integráli prvého druhu, teda o integráli skalárnej funkcie. A dneska, tak ako by sa dalo čakať, prejdeme na integrál plošný druhého druhu. Plošný integrál. Integrál druhého druhu. Alebo teda tok vektora plochou. Mali sme krivkový integrál druhého druhu a ten bol spojený s prácou silového pola. Teraz práca by nemala nejaký analóg pri ploche, ale pri ploche, keď máme konštrukciu, že orientovateľná plocha a vektorové pole, obidve ver na tretiu, tak celkom poľahky nájdeme, by som povedal, fyzikálne zaujímavú situáciu, v ktorej takéto dve veci sa stretávajú. Takže ja začnem takým tým opisom. Pozrite, môžeme si predstaviť, že tu nám máme nejaký bazén, v ktorom mi tečie kvapalina. Môže to byť výrivka, nejaká rúra, čokoľvek. A teraz mňa zaujíma, že aký je teda prietok tej kvapaliny v tom objeme. A ten prietok sa pokúsim merať tak, ako sa to nejak robieva, že strčím tam nejaký merák, v ktorom budem zisťovať ten pretečený objem. Tak povedzme, že tu je nejaký plošný profil v tom meráku. V nejakom mieste toho meráku mám normálu na tú plochu N a je tu rýchlosť toho tečenia V. Tak potom, aký význam by malo rho krát V, to je akýsi vektor, krát N. Tak toto by znamenalo hmotnosť, ktorá v danom mieste prejde jednotkou plochy sigma za jednotku času. Dobre, jednotkou, tak jednotkový vektor tu, dobre, takže n deleno veľkosť n. To je asi zrejmé. A teda budem chcieť hmotnosť cez plochu. Tak to by som chcel mať ako ten integrál po sigma z rho v d S. Hej, to je vektorová veličina, to je akýsi tok hmotnosti a treba to nejako vhodne preintegrovať. No a tuto vidím, že prirodzene sa mi ponúka práve veličina integrál prvého druhu z rho v krát n deleno
Hej, čiže toto je prvé integrál prvého druhu. Integrál. Ja viem, že používam skrátku int pre interior, to je vnútro, ale tu by to nemalo žiadny zmysel. Keď sme už pri tomto, tak si môžeme povedať aj hneď, že keby som zobral, že sigma je jednoduchá uzavretá plocha, juk som písal pre jednoduchú uzavretú krivku, jup, jednoduchú uzavretú plochu, ktorá by bola orientovaná vonkajšou normálou n. Ja to dám takto, že sigma 0. Tak potom by som takýto, už tam teraz vynechám ten symbol pre hustotu, proste mám nejaký vektor V, tak takéto niečo by som slovne vedel pomenovať, že to je tok tej veličiny V, no napríklad keby to bola hustota krát, hustota povedzme nestlačiteľnej tekutiny krát jej rýchlosť, tak by to bola hmotnosť. Je? Hmotnosť, ktorá vytečie z tej plochy sigma 0 smerom von. Čiže keď nám to vyjde kladné pri tej orientácii vonkajšou normálou, tak by tá hmotnosť vychádzala preč z toho objemu, keby to vyšlo záporné, tak by vchádzala do toho objemu. Hej, napríklad hneď vidíme, že keby sme hovorili o nestlačiteľnej tekutine, tak by mi z toho vyplývalo, že keďže sa zachováva hmotnosť, takže vnútri toho objemu, teda vnútri tej plochy sigma 0, musí byť nejaký kladný alebo záporný zdroj tej hmotnosti. To sa dá predstaviť, naozaj sa používa slovo zdroj alebo žriedlo. Na základe toho, že keď máte nejaký pramer, že prameň vám vyviera voda a ten prameň, keď si tak obkolesíte, samozrejme tu je to trošku abstrakcia, lebo keď obkolesíte prameň, tak pravdepodobne pretnete aj to, skade to vyviera zo zeme a už ste zase na nule, ale keď si to teda odmyslíte, že to, čo je pod zemou, je čierna skrinka, tak keď to obkolesíte, tak výpočtom takého integrálu vlastne vy dostanete výdatnosť toho prameňa, teda, že koľko stade víte, či je litrov alebo kilogramov vody alebo nejakej teda kvapaliny. Bez nutnosti takéhoto odosobnenia sa od pôvodu prameňa sa s takouto veličinou vieme stretnúť v elektromagnetizme, keď zoberieme integrál z indukcie magnetického pola po takejto jupe, tak takáto veličina, bez ohľadu na to, či to je jupa, je tok, indukčný tok magnetického pola plochou sigma. Keď je to uzavretou plochou sigma, tak sa ukazuje byť ako prírodný zákon, že toto musí byť nula. Je to jedna z Maxwellových rovníc. Čiže je to ako prírodný zákon, čiže takáto vec pre magnetické pole, ona sa nedá dokázať striktne v tej logike fyziky. Je to však vyvrátiteľná vec, teda môžeme robiť experimenty a keď by nám to nejako štatisticky adekvátne nevychádzala nula, tak napíšeme vedecký článok, ktorým rozvrátime Maxwella. No tak to sa nikomu zatiaľ ako nepodarilo, zdá sa, že to je vždy takto. A teraz, keď som hovoril o tých zdrojoch alebo žriedlach, tak v takej dikcii to magnetické pole, teda vnútri žiadneho, v žiadnej jupy, nemôže mať zdroj. Čo sa zvykne tak noblesne prekladať, akože neexistuje magnetický monopól. Neexistuje magnetický monopól. Podobne, keby sme zobrali elektrické pole a zintegrovali jeho tok
po nejakej jupe, tak má byť prírodným zákonom, nebudem tam písať tie konštanty, dobre, ale že to je Q vnútri tej jupy. Že to je elektrický náboj vnútri tej jupy, čiže ten tok elektrického pola, nejaký jednoducho uzavretou plochou, má byť, povedzme, na násobok, záleží na použitej sústave jednotiek, násobkom celkového elektrického náboja vnútri toho objemu. Zase to je experimentálne vyvrátiteľné, tak je to lepšie povedať z hľadiska logiky. Nikto to zatiaľ nevyvrátil, každému sa to javí presne takto. Dobre, no a už je teraz jasné, asi teda pre dosť z vás, že takýmto postupom pri rozoberaní vlastností takéhoto integrálu dospejeme k takým výrazom, ako sú nejaké divergencie a rotácie trojrozmerných vektorových polí. A to presne aj urobíme. Dobre, takže toľko by bolo k takej motivácii, že čím sa zaoberať. A teraz sa teda tým budeme zaoberať. Takže budeme teda predpokladať, že sigma podmnožina R3 je jednoduchá orientovateľná hladká plocha. Zase mohla by byť po častiach hladká. A teraz to slovo po častiach je trošku zložitejšie, už sme si o tom hovorili, ja to stručne len pripomeniem. Tá plocha prípadne sa dá rozložiť na konečný počet svojich častí, ktoré majú disjunktné vnútra a majú spoločné iba hranice a tieto hranice sú po častiach hladkej krivky. Takže sigma je takéto niečo a budeme uvažovať akýsi vektor F z toho sigma do R3, hej, zase tá trojková dimenzia, to som hovoril hneď na začiatku, že množstvo vecí by som mohol robiť aj v inej dimenzii, tak ako s krivkou, ale jedna z tých špeciálnych vecí sú tie rotácie, ktoré majú dobrý zmysel aj veľké použitie v tom trojrozmernom priestore. Takže budem to všetko zapisovať, akože je to vložené v R3. Tak potom definujeme integrál po sigma toho vektora F, a zase to iba označenie, F skalárny súčin s nejakým ds, ako integrál prvého druhu po sigma z vektora F krát jednotková normála. Ja to budem označovať, dobre, malým n, f krát n, kde n ako funkcia zo sigma do R3 je jednotková normála. Samozrejme, existencia takej jednotkovej normály je viazaná na ten predpoklad orientovateľnosti. Hej? Čiže poznámka, ak phi ako funkcia z nejakého omega v časti R2 do R3 je parametrizácia toho sigma, tak napríklad to n je phi s čiarkou u krát phi s čiarkou v deleno absolútna hodnota. Čiže to je taká orientácia na tej ploche, ktorá je v zhode s tou parametrizáciou.
keď mám nejakú orientovateľnú plochu, tak si už vždy môžem napísať v takej parametrizácii, aby platila táto formula. Čiže jedine treba dávať pozor, že keď s niekým spolupracujete, aby vy ste nehovorili o koze a o novoze, teda aby ste, keď chcete si robiť nejaký interplay medzi nejakými výpočtami, tak aby ste, povedzme, aj orientáciu používali konzistentne. Dobre, takže to je definícia. A teraz my sa budeme zaoberať vlastne týmto objektom, tak aby sme dostali v dôsledkoch známe teda tvrdenia potrebné pre štúdium vlastnosti vektorových polí, povedzme pre vás najmä v elektromagnetizme. Aby sme si to nejako usporiadali, že čo tie tvrdenia hovoria, o čom sú tie divergencie, rotácie, o čom sú tie toky vektorov a aké to má implikácie, keď sú také alebo onaké. Dobre, takže spravíme si najprv nejaké jednoduchý jeden viac, neviem, príklady. Zoberieme takúto plochu SR. To bude plocha, sférická plocha x, y, z, také, že x na druhú plus y na druhú plus z na druhú je rovné r na druhú, r je kladné číslo, plus vonkajšia normála. Plus vonkajšia normála a zoberieme si nejaký vektor, povedzme f1 x, y, z bude priamo x, y, z a nejaký iný vektor f2 x, y, z bude, čo ja viem. Nejaký iný teda. Y, z x, z, x, y. A chcem integrál, plochu volám SR, FJ, DS, P je rovné 1 aj 2. Taký priamy výpočtík, len aby sme si nejaký urobili. Takže teraz, my sme na tej ploche. Samozrejme, vždycky môžem pracovať takto, hej. Vždycky môžem pracovať takto, ale treba si uvedomiť, tento prvý príklad chcem začať s tým, že keď je plocha primerane jednoduchá, tak má vždycky zmysel možno trošku preskúmať aj iné možnosti, ako zapísať tú jednotkovú normálu, aby to nedopádalo tak, že človek iba vyrába parametrizácie tam, kde v princípe netreba, keď vie napríklad z obrázku určiť to, čo treba. Hej, tak to tu teraz vysvetlím. Máme tu plochu sférickú. Ona má svoj polomer R. A teraz ja, keď som niekde tu na tej ploche, tak tá normála jednotková, ono to musí byť samozrejme normála je kolmá, teda tu na tú dotykovú plochu, na tú dotykovú rovinu, čo je teda kolmica na predĺženie od stredu. Čiže je jasné, že ten vektor n, on je nič iné, ale x, y, z, samozrejme deleno táto dĺžka, a tá dĺžka je r. Dobre, čiže keď chcem počítať integrál po sr, f1 krát ds, no tak ono to nebude nič iné, ale plošný integrál prvého druhu po SR a teraz skalárnej funkcie, akej x, y, z krát x, y, z deleno R. Však x na druhú plus y na druhú plus z na druhú, to je jaksi teda R na druhú a ako celok tým pádom dostaneme, že to je r krát integrál po sr z jednotky,
To je teda R krát veľkosť tej plochy SR. A to je teda R krát 4 pi R na druhú. Dobre, takže dospeli sme k výsledku aj bez toho, že bych zavádzal nejakú parametrizáciu, lebo som vedel zapísať v tých kartéskych súradniciach ten jednotkový normálový vektor tak vhodne, že po súčine s vektorovým polom som dostal také jednoduché funkcie, že mi stačí používať základné vlastnosti Riemannovej sumy na sférickej ploche. Dobre. A teraz v podstate obdobnú vec bych mohol spraviť aj s tým polom F2. Čiže integrál po SR F2 krát ds, to by zase bolo 1 ku R, integrál prvého druhu po SR. A teraz čo tam bude? Keď sa pozrieme, ten vektor je takýto, tak skalárne s tou normálou, to by sme mali xyz, takže 3 krát x, y, z. No a teraz keď si predstavím, pekne mám tu na tú sféru, nech si zoberiem akýkoľvek bod tej sféry, tak opačne cez, povedzme, bod, cez os z, tam existuje miesto, v ktorom tento výraz je rovnako veľký v absolútnej hodnote, ale opačného znamienka však. Je nepárna funkcia cez x, y aj z. Takže bez nejakej veľkej námahy tento integrál je proste nula. Zase si všimnite, nikde som to neprevádzal, čiže túto stranu som nikde neprevádzal na dvojný integrál po dosadení parametrizácie. Dobre, nikde som to neurobil. Nebolo to potrebné. OK, tak teraz skúsime zobrať nejaký taký príklad, kde to povedzme aj urobím. Takže ešte jeden. Vezmem takúto plochu parabolickú plochu. Tuná budem mať os z. Tá plocha bude P. To budú body x, y, x na druhú plus y na druhú. Dobre. Plus orientácia n. Taká orientácia, že keď túto spravím rovnobežku, tak tento uhol bude ostrý. Dobre, ten uhol bude. Čiže uhol medzi normálou, lebo toto nie je uzavretá plocha, ona nemá vonkajšok a vnútro, jasné, že niekoho by nabádalo, že jak je to konvexné, tak to bude ako, že tam si naléte tú kávu, čo nie je konkávne, lebo z toho sa práve vyléta káva. Takže to by bolo ako akési kvázi vnútro, no striktne vzaté toto žiadne vnútro nemá. Takže orientujem to takouto dohodou, že ten uhol bude ostrý. A chcem vypočítať takýto integrál po tej parabole P aj s tou orientáciou. A čo ja viem, tu by sme mohli zobrať, že x, y, z. Taký podobný, dobre, ako sme už mali, taký vektor x, y, z. Takže teraz, ako na to. Čiže ja mám vlastne, toto je moja parametrizácia, toto sa rovná phi x, y, z. Takže phi s čiarkou x je 1, 0, a pardon, áno, dobre, 1, 0, 2, x. Phi s čiarkou y je 0, 1, 2, y. Tým pádom phi s čiarkou x krát phi s čiarkou y je minus 2y, však minus 2x, pardon,
minus 2y. Dobre to píšem. Prvá zložka. Minus 2x, druhá zložka. Áno, minus 2y, tretia zložka. 1. Na to sme už technicky vzaté zvyknutí, lebo tento výraz sa vyskytuje vždycky, keď mám v kartéských súradniciach tú parametrizáciu, v zmysle, že to je funkcia z R2 do R1. Takže tým pádom ja dostávam, idem sem, takže rovná sa. Dobre, a teraz budeme spracúvať tento integrál prvého druhu. Takže to bude integrál po množine x na druhú plus y na druhú je menšie rovné. A ja som tam nedal nejaký úsek, prepáčte. Tu som to nakreslil, aké by to mohlo ísť do nekonečna, takže túto si musíme dodať. Povedzme, dekel bude tuná vo výške 1, dobre? Tak to bude ten dekel vo výške 1. Čiže x na druhú plus y na druhú je menšie rovné 1. No a teraz, čo tam máme? X, y, z je môj vektor, teraz táto normála, čo je minus 2x, minus 2y, 1, delenou veľkosť tej normály. No ale samozrejme vo formulke pre výpočet plošného integrálu prvého druhu mám práve veľkosť tej normály, však. Takže to sa mi pekne vyhubí a tuto vyrátam ten skalárny súčin. Dobre. Pričom samozrejme tuto ešte musím to robiť celé na tej ploche, čiže z sa rovná x na druhú plus y na druhú. Takže budem mať minus 2x na druhú, minus 2y na druhú a teraz tam bude plus z, čo je plus x na druhú plus y na druhú. Rovná sa a niekde si to dopočítame. Ja tuto využijem ešte kúsok priestoru. Z tohto vyrežem. Takže to akurát bude minus integrál x na druhú plus y na druhú je menšie rovné 1 z x na druhú plus y na druhú. Však je to integrál po kruhu z takej kruhovo-symetrickej funkcie, takže stačí, keď tam dám bežné polárne súradnice, ktorých stred je zhodný so stredom toho kruhu polomeru 1. Takže to bude minus 2pi integrál 0,1 xi, môžem volať tú súradnicu, dxi krát, toto je xi na druhú a Jakobiho determinant je xi na prvú, takže xi na tretiu. A máme teda výsledok, že to je minus 1/2 pi. Tak. Dobre, čiže napríklad cez takýto parabolický merák prietoku s deklom vo výške 1. Ten dekel tam není ako súčasť toho meráku, hej. Táto krivá plocha parabolická je tým merákom. Tak keby tiekla voda predpisom, že rýchlosť je xy, x na druhú plus y na druhú, prepáčte, keby tiekla voda, že rýchlosť je predpisom xy, z, tak by sme namerali za sekundu minus polovicu pi toku tej vody smerom von. Či fakticky, no von, v smere tej normály. Takže vlastne voda by tiekla, keďže ten výsledok je záporný, tak v strednom by tiekla proti smeru tej normály. Keď sa pozrieme, tak ono je to pravda nielen v strednom, ale keďže ten integrál vyšiel ako striktne integrál zápornej funkcie, tak v každom mieste tá voda tečie proti smeru tej normály. Dobre. Takže to by sme mali, čo myslím tým integrálom, to je toto.
a nejaké použitie pri výpočtoch, že to nie je nič zvláštne, je toto. Ja tú logiku ešte raz poviem, definícia mi hovorí, že tým tokom, alebo teda integrálom druhého druhu z vektora f nazývam integrál prvého druhu zo skaláru f krát jednotková normála z titulu vyššie uvedenej motivácie. A teraz už viem z predchádzajúcej prednášky, že tento integrál viem zapísať vo všeobecnosti, keď mám po ruke parametrizáciu, ako obyčajný dvojný integrál. A samozrejme, dvojný integrál bežne počítame pomocou Fubiniho vety ako dvojnásobný. Samozrejme, záleží na symetrii a tak ďalej. Ale je to v každom prípade tá redukcia od toku pola na integrál skaláru, plošný a z toho zase na integrál reálnej funkcie definovanej v časti roviny. V časti roviny. Dobre. Môžem ešte dať takú poznámku o označení. O označení. Ak ja vezmem takýto vektor, že F je nejaká trojica PQR, tak napríklad v zbierke úloh od Demidoviča sa zvykne používať také značenie, že to, čo my voláme F krát ds, tak on zvykne zapisovať ako integrál, až dva integrály, vidíte, my šetríme kriedu, neviem, či šetriť kriedu znamená aj šetriť les, je možné, že áno, a tuto, on by to takto zapisoval, že to je nejaké pdydz plus qdxdz plus R, D, X, D, Y. Hej, tým by znázorňoval túto, keď máme akoby takú elementárnu plošku D, Y, D, Z, tak to je taká plôžka, ktorá je kolmá na os X. D, Y, D, Z by teda referovalo na plôžku kolmu na os Y a D, X, D, Y by referovalo na plôžku kolmu na os X, Y. Hej, že takú vodorovnú a dve také zvislé. Je to len označenie. Samozrejme, má aj toto svoj dobrý význam. Ja dávam prednosť tomu, aby sa tam napísal ten skalárny súčin rovno, aby bolo jasné, že sa počíta nejaký tok, lebo tam je potom toľko. To Dčko v jednom rozmere, že Dx sa počíta integrál, Ds sa počíta integrál, Dt, Dz, hej, jednorozmerný, je velice, velice, by som povedal, názorné. Ale tuto už pri tých plochách je tá názornosť aj tak taká vzdialenejšia, takže sa mi zdá, že je lepšie uvažovať, že si uvedomím, že robím súčin, skalárny súčin dvoch vektorov, jeden z nich má význam normály, jednotkovej, takže viem, že dostávam prirodzene to, čo by som nazval tokom toho vektora. Keď to zapíšem takto, to má tiež svoj význam, ale napríklad toto z toho nevidno tak priamo. Dobre, že od začiatku by som to mal v zápise. OK, takže to bola ešte nejaká poznámka k zapisovaniu. No, a teraz už budeme pracovať postupne vlastne s vlastnosťami takto definovanej mojej veličiny. A tou prvou vlastnosťou bude, hneď skočíme do vody, bude Stokesova veta. Takže Stokesova veta. Tak ako to urobíme? Môžem to urobiť tak cca. Že najprv, že vyložím, že o čo ide. Vyložím, o čo ide. A potom z toho sformulujem vetu. Tak, aby som sa pridržal označenia, máme šeličo. Dobre, tak náš setup bude, že budeme mať sigma daná parametrizáciou phi je hladká plocha
je hladká plocha a vezmeme akúsi funkciu P, ktorá bude funkciou z uzáveru sigma do R, je C jedna funkcia. Dobre, túto uzáver, ja len teda chcem, že ak je sigma phi obraz otvorenej súvislej množiny, tak aby som sa len ubezpečil, že aj keď pridám tú hranicu k tej ploche, že tá moja funkcia P bude v pohode až do tej hranice. Zas mohol bych to uvažovať celé tak, že to obalím v niečom trošku väčšom otvorenom a budem hovoriť o hladkosti tej funkcie tam. To v skutočnosti k ničomu rozdielnému v podstate nedospejem. Takže, dobre, len aby sme to ujasnili, že chcem hladkosť až do tej hranice, lebo budem hovoriť niečo o tej hranici, tam budem manipulovať s tou funkciou P, tak aby mi niekto nevytkol, že čo mám z toho, že funkcia P je taká alebo onaká vo vnútornom bode toho sigma, alebo teda v bode toho sigma, keď je to otvorená množina a čo, že z toho nič nevyplýva pre hranicu, jasné, že nie. Dobre. Teraz teda hranica toho sigma je jednoduchá, uzavretá krivka, zase hladká, prípadne po častiach. Tak. A teraz čo budem vystrájať? Aha, ešte aby sme tu mali tú parametrizáciu. Nech tá parametrizácia phi, budem označovať, že to je phi 1, phi 2, phi 3, kartéska, dobre? Ej, keby nemal kartésku v nejakom zadaní, tak si s nej spravím kartésku. Budem to tak uvažovať len kvôli tomu, že ako nám má výsť nejaký vektorový súčin, lebo to, ako viete, je závislé od typu súradnic, a budem sa dostať nejakú priamu formulu. Ono je inak pekná schéma, snažiť sa to vyrobiť tak, aby to nebolo súradnicovo závislé. Taký prístup sa volá cez diferenciálne formy. Je ho možné proste uskutočniť. Tu na fakulte sú prednášky, ktorých sa aj tomuto venuje, má docent Fecko. Samozrejme, zase keď chcete tie formy a chcete to mať nesúradnicové, tak treba na začiatku zaplatiť nejakú vstupenku za to vybudovanie tej bezsúradnicovosti. Všetko niečo stojí. V každom prípade v tejto prednáške, keďže ste nemali prednášaný ani integrálny počet v R na N tu pomocou foriem, tak už vôbec teda nebudem sa snažiť robiť v týchto podvarietách R na N tu pomocou foriem. To by asi nebolo zadarmo. A mohol by to tak urobiť, ale no, to by si vyžiadalo ďalší čas. A prednáška pre záujemcu na fakulte je tomu venovaná, zaujímavá prednáška. Odporúčam si zapísať. Dobre, takže teraz, jak sme na tom? Aha, ešte budeme potrebovať takúto vec v tom našom setupe. Ja bych aj zneužil, na to vysvetlenie ešte teda zneužijem. A orientácia sigma a hranici sigma je súhlasná. Dobre, čiže treba si zapamätať, že tam musí byť nejaký interplay medzi tými orientáciami. Ja to vysvetlím, tu nám máme obrázok. Ide v princípe o to, že vy keď máte nejakú orientáciu na tej ploche, povedzme jak tu, hej, že tu je taká, tuto na kraji teda nejaká takáto, a potom zoberete dajakú, tak môžete vždy zobrať dve orientácie na tej hranici. Buď teda idete takto nejako, alebo opačne, hej. Čiže chodíte takto, alebo takto po tej hranici. No a toto treba sa nejako dohodnúť, že v akej dikcii budú tie orientácie. A štandardné také, to, čo sa zvykne nazývať, že súhlasné, sa dá vyjadriť pravidlom tradične pravej ruky. Hej, teraz hlavne, aby som to neukazoval, že ľavou rukou,
ale teda pravidlom pravej ruky, že ona bude súhlasná, takže keď si vy objímete tú krivku, jak ju obchádzate prstami, dobre, tak aby palec vám ukazoval pohyb po tej krivke, ako chcete, tak z tej plochy vám majú tieto prsty vychádzať súhlasne s tým vektorom. Dobre, čiže dve možnosti sú, že to uchytím takto, čiže orientácia by bola takáto, keď uchytím takto, ale vtedy mi tie pazúre idú proti smeru toho vektora N. Takže keď už som si navolil, že vektor N bude takto, tak potom napríklad tá orientácia tuná by mala byť takáto. No, že sa to dá takto, že to je konzistentné a všeobecné, uvidíme práve pri tej manipulácii, pretože ja v podstate teraz hneď poviem, že aký výraz budeme chcieť počítať. Takže ak sme sa dohodli, to je v kartejských súradniciach, takže toto je nejaké x, y, z. Tak ja zoberiem teraz takýto integrál ix. To je definícia, to proste týmto sa budem zaoberať a uvidím, že to má istú vlastnosť. A to bude integrál po tej hranici, krivkový integrál druhého druhu z takéhoto vektora, dobre? Tak, p 0, 0, čiže naša funkcia, iba jedinú funkciu som tu mal, žiadny vektor, ale ja si s nej vyrobím vektor, kartéský vektor p 0, 0 a pozriem sa na takúto veličinu, ktorú naznačím ix. Jasné, že doplnkovo by sme zobrali tri veličiny p, q, r. Zobral by som vektor 0, q, 0 a vektor 0, 0, r a počítal by som také tri čísla ix, y, iz. Teraz lineárita toho integrálu a definícia, celkové nejaké ičko by bolo ix plus y plus iz. Ja teraz ukážem, že platí preto ix istá vlastnosť, ktorá to stotožní s akousi rotáciou a iným typom integrálu. A to potom v každej zložke bude platiť podľa lineárity. Dobre, takže iba toto budem teraz robiť. No, a teraz, ako s týmto budem nakladať? No, ja s tým budem nakladať tak, ale teraz to budem musieť tak či tak prekresliť, že tuná ja mám, povedzme, nejakú tú svoju plôžku. Aj s orientáciou. Takto mám hranicu tej plôžky. Hej, toto celé je tá plôžka. Tak my nesmieme zabúdať na to, že tuto kdesi existuje nejaká UV rovina a v tej UV rovine je nejaká placka omega a tá moja plôžka, ona je tým fi obrazom toho omega. Ona je tým fi obrazom toho omega. A teraz, povedzme, že nech si tam nechám to označenie. Dobre, čo je omega a d omega, jasné. A teraz mne tu pôjde o to, že ja budem mať tuná, povedzme, môžeme takto dať, to je jedno, proste mám tu hranicu toho omega, tam je tam nejaká, to záleží, aké je to zobrazenie fi. A teraz vlastne to, čo ja urobím je, že ja tento integrál, ktorý je integrálom druhého druhu z takého trojrozmerného vektora, pod teda krivke VR3, ja pomocou zobrazenia fi viem stiahnuť do tej parametrickej roviny a stotožniť ho s nejakým integrálom a po akej množine. No tak nezabúdajme, že toto tu je fi obraz tej hranice omega. Hej? No tak ja budem vedieť použiť to zobrazenie fi, keď tá plocha je jednoduchá, tak ono má teda inverzné to zobrazenie, však fi na minus prvú. Takže ja pomocou toho zobrazenia, respektíve teda existencie jeho inverzu, viem stiahnuť ten integrál tuná po krivke, ktorá ohraničuje moju plochu, na integrál po krivke, ktorá ohraničuje parametrickú množinu omega. Lenže keď to už tak urobím, tak bez ohľadu na to, čo mi vyjde, niečo mi vyjde, tak pokiaľ tie zobrazenia P a F, ktoré sú v hre, budú mať dostatočný stupeň hladkosti, tak ja budem vedieť na ten stiahnutý integrál, nech je už z čohokoľvek, len dosť hladkého, použiť Greenov vzorec. Dobre, čiže tá postupnosť je taká, že zoberiem toto,
stiahnem to dole do parametrickej roviny a v parametrickej rovine, bez ohľadu na to, čo znamenajú súradnice UV, tie parametre, viem aplikovať Greenov vzorec, hej, lebo keď toto je... Dobre, OK, no. Takže, poďme na to pozrieť. Takže idem, hej, toto je ten môj obrázok, to budem chcieť robiť. Takže, IX. Takže teraz toto IX ja zapíšem tak, aby som vložil do celej situácii parametrizáciu φ. Parametrizáciu φ, no a to by znamenalo, že ja zoberiem, budem integrovať po hranici omega, hej, ale samozrejme vektor P zložený s tou parametrizáciou, môžem dať koliesko, P koliesko φ. No a teraz jediné, čo ja tu napotrebujem, je parciálnu deriváciu φ, a teraz čoho? φ1 podľa U a parciálnu deriváciu φ1 podľa V. DL. Prosím vás, to DL je iba značka v obidvoch prípadoch. Čiže vždycky ide o to, že kde mám vektorové pole. Mám vektorové pole P0, 0, ktoré je definované na delta, na hranici sigma, a mám vektorové pole P zložené z φ, to je číselná funkcia, a vektor φ1 podľa U a φ1 podľa V, a tento vektor je už definovaný na hranici toho omega. Je už definovaný na hranici toho omega. No, a teraz ja bych na toto tu chcel použiť Greenov vzorec. No, keď na to pozriem ale bližšie, tak vznikne tu taká istá mrzutosť menšia, ktorá však ako klasický fyzikás neodradí od ničoho, ale chcem na to upozorniť, že ja som písal všade zatiaľ, keď sa pozrite, že φ je hladká plocha, ale ja teraz zistím, že ak chcem použiť tak nahrubo Greenov vzorec tu na, tak to nejde úplne tak dobre urobiť, lebo predpoklad hladkosti tej plochy mi hovorí, že toto sú spojité funkcie, ale už mi nehovorí nič o tom, že by to boli diferencovateľné funkcie. Ale keď chcem použiť Greenov vzorec, tak toto ako celok, čiže toto krát toto je prvá zložka, toto krát toto je druhá zložka, tak obe tie zložky majú byť C1 funkcie. No, to môže byť tak alebo onak, pokiaľ tá spojitosť je tam iba u tej zátvorky. Ale teda, aby som sa vyhol akémukoľvek ďalšiemu problému, tak tu na vložím, bohužiaľ musím, dodatočný predpoklad, že φ je C2 funkcia. Dobre? Čiže to je taká hladká plocha väčšej triedy hladkosti, teraz sa vyžaduje. Od tohto predpokladu sa dá istým spôsobom upustiť, keď sa to rozoberie trošku ešte od iného konca, ale to nebudem nejak vysvetľovať, že jak to je. Ale teda v každom prípade treba si čestne priznať, že v tomto okamihu, ak chcem použiť Greenov vzorec, tak musím mať C2 plochu. Hej, lebo tu budú vychádzať nejaké druhé derivácie. Ono, tam je myšlienka, potom hneď, ak uvidíme totiž to, že aké si tam práve vypadnú, a potom sa dá uvažovať, že či som vlastne musel ich chcieť, tak dá sa to dotiahnuť, že ani som to až tak nemusel. Ale dobre. Takže to bude integrál, a už nie teda po tej hranici, ale po omega. Ale po omega, no a teraz ja tu napíšem vlastne, že čo tam je. Takže povedzme, jak to tu mám. Tak dáme to takto, že to bude v zátvorke P φ1 podľa
PFI 1 podľa, áno, tá druhá zložka, PFI 1 podľa V, a to je zderivované podľa U minus PFI 1 podľa U, a to je zderivované podľa V. Dobre. Áno, to tá druhá zložka toho vektora zderivovaná podľa prvej súradnice a druhá zložka toho vektora prvá zložka toho vektora zderivovaná podľa druhej súradnice. Dobre, takto je to. OK. No. A teraz, keď my si to celé rozpíšeme, ono je to pomerne dlhšie, ale teda si to rozpíšme, že bude mať integrál po omega. No a teraz tu bude všeličo možné. Takže ideme. Toto tu P, ja ešte raz na to budem referovať, toto tu P sa chápe ako P zložené s tým phi. Takže aj keď počítam tu na tie parciálne derivácie, tak to musím urobiť tak. Čiže ja budem mať P zderivované podľa x krát phi 1 zderivované podľa u plus P zderivované podľa y phi 2 zderivované podľa u plus P zderivované podľa z a phi 3 zderivované podľa u. Tak. A celé je to vynásobené tou deriváciou phi 1 zderivované podľa v. Dobre? Tak, dobre. Lebo tuto, keď to P derivujem podľa u, tak to P je funkcia tých x, y, z, hej, to P je funkcia na tom sigma a ja to sťahujem ako funkciu tuto tých dolných pomocou toho zobrazenia phi, takže musím to tam mať jak deriváciu zloženej funkcie. A teraz mínus, a zase tam je teda, aby sa nepoplietol, P zderivované podľa x a phi 1 zderivované podľa v plus P zderivované podľa y a phi 2 zderivované podľa v a plus P zderivované podľa z a phi 3 zderivované podľa v a je to vynásobené phi 1 zderivované podľa u. Tak, no, mínus. A dám teda plus. To som dal derivácia tohto p, derivácia tohto p, podľa tej druhej samozrejme, a dokopy. A teraz sú tam tie členy, že toto nechám na pokoji a toto druhýkrát zderivujem však. Čiže budem mať plus P a v zátvorke bude phi 1 dvakrát zderivované raz podľa V a raz podľa U a mínus phi druhá derivácia 1 a raz derivované podľa U a raz derivované podľa V. No a to by sme mali všetko. Však teraz tu príde ten okamih, že mne tá tam objavia na chvíľu tie druhé derivácie, ale hneď sa tam objavia len preto, aby aj zmizli. A to je tu. Keď je splnený predpoklad tej C2 hladkosti, tak tieto parciálne derivácie zmiešané v opačnom poradí akurát sú sebe rovné. A dostávam akurát tak integrál po omega. A teraz, čo by tam malo byť, keď sa to prepozerá, tak to všetko tam má kamaráta, okrem tých derivácií podľa z. Tieto by mali mať kamaráta, lebo viete, tu je vždycky phi 2 zderivované u, phi 1 v. Dobre to hovorím? Áno. Čiže malo by mi zostať akurát... Nie, zle to hovorím.
tie x-ové akurát vypadnú, iba tie x-ové derivácie. PS derivované podľa x, a tu je to takto, a tu tiež 1v, 1u, 1v, 1u. To vypadne a zostanú tam iba výrazy, ktoré neobsahujú deriváciu p podľa x, čiže iba tie, ktoré obsahujú deriváciu podľa y a podľa z. A teraz, keď sa nastavíte rýchlo, že si spomeniete, jak ste s Radkom Bémom hovorili o tom, že čo je rotácia v kartéskych súradniciach, tak vám to od tejto chvíľke môže chodiť po rozume, že to bude nejaká rotácia. Hej, hej, tak. Čiže budeme mať, a teraz aj s tými znamienkami, aj so všetkým, P zderivované podľa Z, a teraz P zderivované podľa Z by malo obsahovať Fi zderivované 3 podľa U, Fi zderivované 1 podľa V, minus Fi zderivované 3 podľa V, Fi zderivované 1 podľa U. Tak. Minus P zderivované podľa Y, a tu by bolo Fi zderivované 1 podľa U, Fi zderivované 2 podľa V, minus Fi zderivované 2 podľa U a Fi zderivované 1 podľa V. Dobre? Čiže Fi zderivované 1 podľa U, Fi zderivované 2 podľa V a Fi zderivované 1 podľa V a 2 podľa U. Výborne. No. A toto tu si môžeme napísať ako integrál po omega. Integrál po omega. A tu budeme mať rotáciu vektora P00 dobre, skalárne vynásobenú s rotáciou, skalárne vynásobenú, pardon, s vektorom, a tam je práve vektor phi, ten normálový. Tak. Dobre, a to je po tej množine omega. Čiže to, ten vektor P, ešte tá skalárna funkcia P, sa chápe ako vyjadrená v tých UV, čiže P je zložené z Fi. Dobre? Tak. A je to na tom omega. Dobre? A je to na tom omega. Takže dostávame že odtiaľ vyplýva, dostávame, že Ix je nič iné, ale integrál po sigma, hej, tu mám to P zložené, z rotácie vektora P 0, 0. Tak. Pričom na to, aby toto bola pravda, som dočasne potreboval, aby plocha, phi, plocha sigma, a teda jej parametrizácia phi bola C2 funkcia. Dobre? Čiže takýto integrál vedie, taký integrál po hranici tej plochy vedie k takémuto integrálu po celej ploche. Zase, ako by to vyzeralo, že to je nejaké zvláštne, že to je nejaké zvláštne, ale tým sme sa stretli práve už pri Greenovom vzorci, na ktorom je to aj založené, hej? Že akýsi integrál tu po hranici sa stotožňuje s nejakým iným integrálom tu po vnútri. Dobre? A teda dôsledkom, keď zamením P 0, 0 za vektor P, Q, R, tak dostanem veta Stokes, ktorá mi teda bude hovoriť v tých predpokladoch, ako máme od začiatku paragrafu, že Stokesova veta. Dobre, to nebudem opakovať. Iba zapíšem ten Stokesov vzorec, ktorý mi bude hovoriť, že integrál
po hranici sigma P, Q, R, D, S je pre tú funkciu a tu už ani nemám kriedu, je pre tú vektorovú funkciu P, Q, R, ktorá je C1 triedy na sigma do hranice rovný integrálu po sigma z rotácie PQR druhého druhu, hej? Hej, aj tu som to mal dať tak, DS. Plus tá súhlasná orientácia, hej? Plus súhlasná orientácia sigma a hranice sigma. Takže máme takýto výsledok. Integrál druhého druhu krivkový je stotožniteľný s takýmto integrálom druhého druhu plošným. Dobre. Teraz si môžeme hneď uviesť dôsledok. Nezávislosť KI druhého druhu od cesty v R3. Pozrite sa, jak teraz zoberiem, že budem mať gamma, časť R3 je jednoduchá uzavretá krivka. A teraz nech sigma časť R3 je plocha. Samozrejme, myslím tým zase dostatočne hladká plocha, že gamma je hranica tej plochy. Dobre? Nad tým rovná sa opäť súhlasne orientovaná. Tak potom pozrite, nejaký, keď f je funkcia z R3 do R3, tak integrál FDL od cesty v tom R3 nezávisí práve vtedy, keď integrál po gamma FDL je 0. To vieme všeobecne. Po jednoduchej uzavretej má byť 0. Dobre? No dobre, lenže ak platí, že 0 rovná sa integrál po gamma FDL, tak to je to, že sa to rovná aj integrál po hranici, sa to rovná integrál po ploche sigma z rotácie toho F, z rotácie toho F ds. Však. No a teraz, ak ak presne doména toho vektora F je nejaký objem V, je časť R3 jednoducho súvislá a teda mal by som aj, že sigma je phi obraz nejakého omega. Omega je jednoducho súvislá. No tak potom ja dostanem, pravda, že tá rotácia F musí byť nulový vektor. Takto a naopak tiež, keď jednoducho súvislá, tak aj naopak. Dobre? No to sa prenáša z tej vlastnosti toho,
toho omega, ktoré leží v R2 a tam vieme, že to tak funguje. Dobre, takže toto je kritérium potenciálovosti. Kritérium potenciálovosti v R3, hej, alebo teda v časti R3. Jednoducho súvislej časti. Samozrejme, do tej jednej strany to ide. Do tejto strany aj bez tej jednoduchej súvislosti, ale keď to chcem naspäť, tak potom pri jemete v rovine mi musí platiť predpoklad príslušnej vety o rovinnom integráli. Ja tam vieme, že je potrebná jednoduchá súvislosť. Ono sa to dá ľahko predstaviť si aj v tom R3, tá jednoduchá súvislosť. My keď tu máme tú plochu, tak keby tá doména toho vektora F bola taká, že ona by tu nejako vynechávala časť tej plochy, čo môže byť, hej, lebo to pole môže byť pohode definované takto dookola a tu v strede by mohla ísť nejaká rúra, ktorá tomu zabraňuje. A tá rúra by bola taká veľká, že ja by som nemohol tú plochu prehnúť niekam inam, aby mi obišlo tie zlé body. Čiže tie zlé body, povedzme, v najjednoduchšej prípade by sa museli nachádzať na nejakej priamke, hej, na nejakej priamke, alebo na krivke, ktorá je, je uzavretá krivka tak, aby sa do seba zakladala s touto uvažovanou krivkou, hej, že by to boli nejaké také dve, sa nedajú od seba odškobnúť. Samozrejme, jedna z nich teda nemusí byť, môže byť rovná čiara, nejaká idlovca, no, od nekonečná do nekonečná, tak, aby sa to nedalo obísť, že by sa stále nedala tá hranica vyškobnúť preč. No tak potom ja bych nemohol dobre hovoriť o čom? Ja bych nemohol dobre hovoriť o tomto objekte, lebo bych nebol si istý, že či na celom tom sigma a tak ďalej. Hej? Keď je to ale v poriadku, tak potom mám toto jednoduché kritérium cez rotáciu a tým je to vybavené. Dobre, myslím, že teda keď ten čas sedí, ja si to radšej skontrolujem. Áno, sedí. Takže týmto by sme teda na dneska skončili. Máme tú Stokesovú vetu. Pokračovať bude prednáška teda tak, že porozprávam ešte o Gaussovej vete a potom spoločne o nejakých aplikáciách Stokesovej a Gaussovej vety. V obidvoch prípadoch je to tak, že tieto vety sa vyskytujú v zbierke úloh, napríklad aj tej Demidovičovej, v rôznych pozíciách, ktoré ale súvisia najmä s tým, aby ste si tie vety zapamätali. Aké si také využitie tých vied je skôr také v teoretickej rovine a tomu sa teda budem venovať aj na prednáške. Ale samozrejme teda človek vie vec využívať, keď aspoň vie, že čo tá vec je a na to súvisia, s tým súvisia tie bežné príklady zo zbierok úloh, že vypočítate integrál pomocou Gaussovej vety alebo pomocou Stokesovej vety, že proste takto urobte mnohokrát aj bez toho, že by to tak bolo extra výhodné, ale treba na to trochu pamätať, lebo tvrdenia tých vied nie sú, je tam proste viacej tých symbolov a človek by sa mohol nejako popliesť, tak nech si to aspoň chvíľu pamätá. Takže zatiaľ ďakujem za pozornosť.